Dnes už viem niečo, o čom som kedysi ani netušil. Naučil ma to život a moje 2 manželstvá. Veľa ľudí po rozchode povie, ja mám asi smolu na partnerov, alebo stále stretávam ten istý typ človeka. Možno sa zmení tvár, zmení sa meno, zmení sa prostredie. Ale po určitom čase má človek pocit, že znovu prežíva veľmi podobný príbeh. Na začiatku je nádej, potom prídu prvé pochybnosti, nedorozumenia, nedôvera, žiarlivosť, strach z odmietnutia a nakoniec si človek položí otázku, prečo sa mi to stále opakuje. Dnes tomu rozumiem trochu inak, než som tomu rozumel kedysi. Nemyslím si, že je to vždy iba tým, že máme smolu. A nemyslím si ani, že všetci partneri, ktorých si vyberáme, sú rovnakí. Problém môže byť aj v tom, že do nového vzťahu nevstupujeme ako úplne nový človek. Vstupujeme doň so všetkým, čo sme dovtedy prežili, so svojimi spomienkami, so skúsenosťami, ale aj so svojimi nezahojenými ranami. Do nového vzťahu si neprinášame iba to pekné. Prinášame si aj nedôveru, strach, žiarlivosť, pocit odmietnutia, strach z opustenia a často aj presvedčenia, ktoré si ani neuvedomujeme. Napríklad, ľuďom sa nedá veriť. Každý ma raz opustí. Nie som dosť dobrý. Lásku si musím zaslúžiť. Keď ukážem, čo cítim, budem zranený. Nemusíme si ich každý deň hovoriť, ale môžu byť uložené hlboko v podvedomí. A podvedomie ovplyvňuje naše reakcie oveľa viac, než si často pripúšťame. Predstav si napríklad, že bývalý partner často prichádzal neskoro domov. Možno klamal, možno niečo skrýval, možno si sa pri ňom cítil prehliadaný alebo odmietaný. Vzťah sa skončí, prejde nejaký čas a ty si nájdeš nového partnera. Nový partner jedného dňa príde domov neskôr. Možno zostal dlhšie v práci, možno sa zdržal v premávke, možno má úplne nevinný dôvod, ale tvoje telo a tvoje podvedomie nemusia reagovať iba na to, čo sa deje dnes. Môžu reagovať aj na to, čo sa stalo v minulosti. A zrazu cítiš napätie, nedôveru, hnev. Začneš si vytvárať scenáre. Možno položíš otázku, ktorá znie ako obvinenie. A nový partner vôbec nerozumie, prečo reaguješ tak silno. Pre teba to však nie je iba dnešný neskorý príchod. Tvoje podvedomie v tej chvíli reaguje na celý starý príbeh. To je dôvod, prečo bývajú naše reakcie niekedy oveľa silnejšie než samotná situácia. Nereagujeme iba na to, čo sa deje. Reagujeme aj na to, čo nám tá situácia pripomína. Nový partner potom môže mať pocit, že ho trestáme za niečo, čo urobil niekto pred ním. A my môžeme mať zase pocit, že sa história začína opakovať. Takto sa môže postupne vytvoriť presne to, čoho sme sa na začiatku obávali. Nedôvera vyvolá obranu. Obrana vyvolá odstup. Odstup vyvolá ešte väčší strach. A človek si potom povie, vedel som, že to takto dopadne. Lenže niekedy sme k tomu výsledku nevedomky prispeli aj vlastnými nezahojenými ranami. To neznamená, že si máme všetko dávať za vinu. A neznamená to ani, že máme ospravedlňovať správanie druhého človeka. Ak niekto klame, manipuluje, ubližuje alebo nás nerešpektuje, je dôležité vidieť realitu takú, aká je. Nie každá obava je iba výtvorom podvedomia. Niekedy nás intuícia naozaj upozorňuje, že niečo nie je v poriadku. Dôležité je naučiť sa rozlišovať medzi tým, čo sa deje teraz, a tým, čo do dnešnej situácie prinášame z minulosti. Je moja reakcia primeraná tomu, čo sa práve stalo? Alebo reagujem aj na niečo, čo sa stalo pred rokmi? Vidím pred sebou človeka, ktorý je tu dnes? Alebo v ňom nevedomky vidím svojho bývalého partnera? To nie sú ľahké otázky. Ale práve takéto otázky nám môžu pomôcť zastaviť opakovanie starého príbehu. Ďalším dôvodom, prečo sa vzťahy môžu opakovať, je to, že si podvedome vyberáme to, čo je nám známe. A známe neznamená vždy dobré. Znamená iba známe. Ak človek vyrastal v prostredí, kde bola láska spojená s neistotou, napätím alebo neustálym dokazovaním vlastnej hodnoty, pokojný vzťah mu môže pripadať zvláštny, možno dokonca nudný. Naopak človek, pri ktorom musí o pozornosť bojovať, môže v ňom vyvolať silnú príťažlivosť. Nie preto, že je preňho vhodný, ale preto, že tento pocit už pozná. Podvedomie sa niekedy nesnaží vytvoriť šťastie. Snaží sa zopakovať známy vzorec. Ako by dúfalo, že tento raz sa ten istý príbeh skončí inak. Že tento raz si nás emocionálne nedostupný človek konečne vyberie. Že tento raz dostaneme lásku, ktorú sme kedysi nedostali. Že tento raz dokážeme, že sme hodní prijatia. Lenže, ak nevidíme pôvodný vzorec, môžeme ho opakovať stále znova. Preto si myslím, že po rozchode nestačí iba prestať myslieť na bývalého partnera. Nestačí vymazať fotografie. Nestačí odložiť spoločné veci. Nestačí povedať si, už je to za mnou.
Pretože vedome to za nami možno naozaj je, ale podvedomie môže tento príbeh stále držať. Môže stále niesť pocit krivdy, hnev, strach, vinu, hanbu alebo presvedčenie, že s nami niečo nie je v poriadku. A práve preto je dôležité uzdraviť nie starý vzťah ako taký, ale to, čo v nás po ňom zostalo. Uzdravenie neznamená, že musíme schvaľovať to, čo sa stalo. Neznamená to zabudnúť. A neznamená to ani vrátiť sa k človeku, ktorý nám ublížil. Znamená to, že minulosť už nebude riadiť naše dnešné reakcie. Že nový človek nebude musieť platiť za chyby toho starého. A že ani my nebudeme musieť znovu prežívať ten istý strach. Môžeme začať tým, že si úprimne položíme niekoľko otázok. Čoho sa v novom vzťahu najviac bojím? Čo ma dokáže veľmi rýchlo vyviesť z rovnováhy? Kedy reagujem silnejšie, než by som chcel? Čo mi táto situácia pripomína? A čo som si po minulom vzťahu začal myslieť o sebe, o láske a o ľuďoch? Možno zistíme, že problém nie je iba v tom, koho stretávame. Možno je aj v tom, čo očakávame, čoho sa bojíme a čo sme ešte stále nevyliečili. Pretože tieto emócie nemusia byť uložené iba v našich spomienkach. Môžu byť uložené hlbšie, v našom podvedomí a v tele. Jedným zo spôsobov, ktorý môže pomôcť pri uvoľňovaní starých emocionálnych rán, je práca s emočným kódom. Na tomto kanáli už nájdeš videá, v ktorých vysvetľujem, čo sú zaseknuté emócie, ako vznikajú a ako môžu ovplyvňovať náš dnešný život. Ak máš pocit, že vedome si už minulý vzťah pochopil, ale emócie sa stále vracajú, možno práve tam nájdeš ďalší krok. Keď si tieto veci uvedomíme, neznamená to, že sa všetko okamžite zmení. Ale už nie sme úplne bezmocní. Vzorec, ktorý vidíme, môžeme začať meniť. Vzorec, ktorý nevidíme, bude naďalej riadiť nás. A možno práve toto je jedna z najdôležitejších úloh po rozchode. Nevstúpiť čo najrýchlejšie do nového vzťahu, ale najskôr pochopiť, čo sa v tom starom skutočne stalo. Ak si sa niekedy pristihol pri tom, že sa ti vo vzťahoch opakuje podobný príbeh, napíš mi do komentára, už ten vzorec začínam vidieť. Toto je Vedomie Slovenska. Cesta späť k sebe.